Dobrý deň, dámy a páni. Na budúci týždeň privítame na abonentných koncertoch Slovenskej filharmonie dvoch príjemných hostí, klaviristu Hinricha Alpersa z Nemecka a ruského dirigenta Piotra Hribanova. Obidvaja umelci tu už v minulosti boli, už koncertovali so Slovenskou filharmoniou. Naposledy Piotr Hribanov pred 5 rokmi, keď strhujúcim spôsobom uviedol Rachmaninovovú druhú symfóniu. Program koncertov je zostavený z diel Giu Cancelliho, Roberta Schumana a Johannesa Brahmsa. Giu Cancelli je charizmatický gruzínsky skladateľ, veľmi obľúbený svetovou koncertnou verejnosťou a my sme od neho tiež uviedli niekoľko skladieb v minulosti. Tentokrát to bude dielo Sio pre komorný orchester z roku 1998. Z tvorby Roberta Schumana to tentokrát nebude známy a veľmi obľúbený koncert pre klavír a orchester, ale dve kratšie skladby pre klavír a symfonický orchester, opus 92 a opus 134. No a po prestávke to bude tretia symfónia Johannesa Brahmsa. Toto dielo si na koncert vybral samotný dirigent Piotr Hribanov, pretože, ako spomenul, aspoň raz v živote by chcel toto dielo uviesť so špičkovým vrcholným orchestrálnym telesom. Dámy a páni, príďte na koncerty Slovenskej filharmonie 15. a 16. marca 2018.